Takže tak, pred eventom. Podotýkam, že tieto ohňostroje trvali tak pol hodinu. Pol hodinu. That's crazy. Chápete? To je veľké, to je do... Aký veľký oheň. Toto bol, prosím pekne, ohník, ktorý si spravili tzv. Bridgers, ktorý si povedal, že nám pomáhali v kuchyni. Bola to taká nejaká oslava, alebo neviem čo. A vlastne, hej, vidíte, aké to je veľké. Stavali to niekoľko dní. A všetci boli úplne, že vrití z toho. Chápete? Ja nechápem normálne. Normálne nechápem. Nepoberám. Čaute. Som že extrémne unavená. Nemám času na nič. Bolia ma kolená. Musím sa vám postežovať, viete ako. A všetko ma že štípe, ale furt ma štípe dačo tu. A takéto sú zvláštne štípance, že také podlhovasté, aké by som mala dva vedľa seba, ja neviem. Že to vyzerá jak kusanec od hada pri Samveru. Väčšinou vidím, keď ma dačo štípne, alebo to cítim, že proste dačo mám na sebe. A keď to dám head, tak cítim, že to je veľké. Takže neviem, čo to je, ale aké by chrobáky ma kusali, normálne cítim. V tej kuchyni je extrémne teplo. Extrémne. A síce to nie je ťažká robota, ale furt je čo robiť a je toho veľa. Nie som vyspatá vôbec. A aj keď si chcem pospať po robote, cez prestávku, tam mi nejde, ani v noci mi nejde zaspať. Takže fajne. Tu sme sa ešte boli prejsť v časti, ktoré sme ešte neboli a zistili sme, že je tam farma. Ďalšia informácia, podotýkam, že zistila som, že tu štípu aj pavuky a typek má obviazanú nohu celú a nevie chodiť poriadne. Takže sa teším, že ma žiadny neukuší. Look at her. I couldn't see you guys. Pani domáca. She was like... Čaute. Počúvajte, normálne pondelok dneska, úplne, že fantastický začiatok týždňa. Aby som vás dostala do obrazu, cez víkend, alebo respektíve koncom minulého týždňa, sme sa začali trošku v kuchyni už rozdeľovať. Pretože jednoducho volajme túto čajku z Jamajky Justina. Tá Justina sa rozhodla, že bude queen, alebo ja neviem. A proste si tam podmanila ďalších dvoch k sebe, lebo my s Karol sme také, že nedáme si skakať po hlave, ale oni sú takí. A takže sme boli viackrát akože rozdelení, čo sa teraz nedialo akože doteraz vôbec. No a dneska už mi pretekal pohár trpezlivosti, lebo som šla nabrať akože dupľu zo zemiakov na raňajky a mali sme dve misky prichystané, ktoré mali byť ešte vydané akože ľuďom, ktorí ešte nemali ani prvú dupľu, prvú porciu. No a ja som šla zobrať jednu duplu, že ona idem nabrať a Justina na mňa začala kričať, že nie, že ja nemôžem nabrať duplu, kým nemáme všetky jedlá vydané. Pozerám na ňu, že pozri sa tu, taký máme tam vajling, prisáham, že taký bol plný, prečo by som akože nemohla nabrať? Prvá vec, druhá vec, však sú tam dve misky.
sú tam 2 misky. No, takže ja som jej povedala, že na mňa kričať nebude, že tak sa so mnou rozprávať nebude. A ona, že ona na mňa nekričala. Pozerám, že vôbec nie. Potom sa spýtala ešte jednej našej kolegynky, že či kričala. A toto sa na nás tak kúkla vystrašenie, že čo sa deje, že ona nevedela povedať. Samozrejme, potom neskôr stíchla a potom za mnou prišla naša šéfka, alebo respektíve asistentka šéfkuchára a spýtala sa ma, že či je taká ku mne alebo ku všetkým, aj ku deťom a ja, že ku všetkým a že či na mňa kričala a ja, že hej a že to nebolo prvýkrát, že preto som sa tak už vytočila, lebo toto nie je normálne. No, a tak vám poviem, že aj dobre, že som sa doteraz správala, jak som sa správala a že som bola ticho, keď sa niečo stalo zle, že som nejako nevyskakovala ani nič a že som to s ňou vlastne sama nešla riešiť s Justinou, že som sa s ňou nešla porozprávať ani nič doteraz, lebo vďaka tomu si to všímajú teraz okolití ľudia a videla to aj tá vlastne kuchárka a tiež si všimla, že to nebolo prvýkrát, takže super pondelok, úžasný, fantastický. Som zvedavá, ako bude pokračovať tento týždeň. Akože stalo sa medzi časom s Justinou ešte veľa vecí, ale to je nepodstatné, lebo čo mi robí nervy, tak sa snažím takto vyhodiť do koša. Typek nám povedal jeden dneska po raňajkách, že je za nás extrémne vďačný, lebo že je pondelok a že sme prišli akože nabití energiou a že to není zvykom, že akože takto sa niekto, akože v pondelky sú ťažké, hej, chápeme sa takto. A hlavne po nedeli, lebo v nedeliu vlastne včera som mohla spať dlhšie, pretože si všetci robili raňajky sami. A to znamená, že som začínala až o 10:00 a nie o 7:00. No a hej, takže nás pochválil, a že je vďačný a že im robíme úsmev na tvári, keď my sa na nich usmieme, takže takto. Za to som rada. A zvedavá, čo bude, čo príde, lebo kazí nám tam morálku, náladu a všetko. A viem, že to proste nie je len vo mne a že nie som jediná, ktorá si to všimla a že si to všimla, že je šéfkuchár, lebo že on bol na ňu nasratý. Takže takto. No i dobré ráno, mám kavičku, samozrejme. Pondeloček, cítim sa ako ten Roman, či jak sa volá, čo je na pláži, či tam na balkóne svojom za sebou má more a tancuje si na to tie pesničočky fajné slovenské. Takto vám to chcem priblížiť, že to ráno to je nádherné niečo. Takže na zdravíčko, takto dneska na kavičku. Hej. Pondeloček. Deň bol na dnešný asi taký, že sme v RVC Center, a.k.a. River Wellness Club, alebo niečo také. A ideme na wellness a sú to aj, že také veci, že pilates a yoga, tak ďalej, masáže, vecičky. Ale za všetko sa pripláca a zaplatíme len vstup a neviem vlastne, že čo je v tom vstupe zahrnuté. Nebolujem veľmi si priplácať nič iné, takže uvidíme a teším sa a som strašne zaspatá a strašne som unavená, takže si to užijem extrémne. VIP, som počula. Čaute. Takže už som vykúpaná, vysaunovaná. Zatiaľ, čo sa malujem, tak vám poviem, že akože jak to tu bolo, jak to tu prebiehalo. Poprvé, je tu extrémne málo ľudí. Po druhé, staré samé ženy. Takže som bola v saune prevažne sama. Bola som
v suchej saune, dvakrát a dvakrát v mokrej saune. Mokrej? Parnej? Neviem. Bola som si sa plávať, bola som v Kadi, bola som vo výrivke. Vo výrivke som sa rozprávala s jednou tetuškou, 82-ročnou, ktorá je veľmi aktívna. Povedala, že chodí cvičiť 4-krát do týždňa minimálne. A že tu chodí často proste. No a bola úplne holá. Takže to bolo zaujímavé konverzácia. Akože, chápeme sa, v pohode. Zabudla som povedať, že táto teta mi rozprávala 4-krát jeden príbeh. Niekoľkokrát sa ma spýtala, odkiaľ som a čo tu robím. A tento príbeh, ktorý mi rozprávala, bola love story o tom, jak cestovala po Európe, lebo mala geny v Maďarsku a tak ďalej. No a typek si ju proste vypatral a tak ďalej. Proste 4-krát mi to povedala a ja pozerám, že wow, čože, toto som ešte nepočula. No a prvá vec, vošla som do sauny, ako prvé, čo som spravila, tak som vošla do sauny, keď som tu prišla. A tam bola tetuška, ďalšia, holá, totálne. A robila tam nejakú jogu alebo čo. Normálne bola poskrúcaná jak praclík a ja kúkam, že fú, okej. Normálne ma tak prefackalo. Som si tam sadla a poľahla vedľa nej akože na schodík. No, chápeme sa, proste na lahátko. A som zavrela oči. Som si ležala fajnovo a potom som otvorila oči a zase bola úplne inak pokrútená. Pozerám, že tyva. No ale hej, inak to bolo super. Som tam bola väčšinu času sama, asi od, neviem, kedy sme prišli, približne od 9:30 asi som tam bola sama väčšinou. Aj vonku ten bazénik bol úplne super. Tam nikto nebol dokopy. Takže sme to fajne vychytali, že je také počasie, aké je daždivé, lebo si myslím, že kebyže je teplejšie a krajšie, tak by tu bolo viacej ľudí. No ale takýto deň som vlastne potrebovala, lebo som bola úplne vychytá. V pohode? OK. No a tu v tom centre majú aj, že masáže, robia tu vlasy, robia tu nechty. Dievčatá boli na pilates. Majú tu barbera. Majú tu tenisový kurt. A keby som mala opísať tie sauny a tieto veci, tak to bolo veľmi také, jak vo Vorbovej som sa cítila. Vnútro, akože také, no, jednoducho, žiadny luxus proste. A proste, no, také to vyzeralo. Vyzeralo to proste ako Vorbové vnúka. A možno trošku horšie. Majú tu taký plávajúci stroj. Nie, že plávajúci, ale jak keď máte bežiaci pas, tak také, ale na plávanie. Takže ste si tam vedeli nastaviť, že jak rýchlo vám to bude akože šprút proti vám, hej, pôjde. No a ja som si to nastavila na 41% a som si to potom zapla. Takám, že fú, nestíham. Úplne ma tak odšmarilo head. Takže celkom sranda. A hej. Pecka, deň. Tieto semafory, by the way, pre prechodcov sú extrémne mätúce, pretože nám to tam nezmení farbu na zeleno, ale červeným začne odpočítavať sekundy, kedy sa to zase zmení na stop. Takže som nikdy nevedela, kedy už môžem prejsť alebo nie. Bardzo szumne miasto,
Bardzo szumne, tak, tak, ładne. I wszystko drogie jest. Wszystko jest drogie. I nie ma ani jedną złotówku. Nie ma. Mm. I see in the store, Where? but Where? Wait. Toto, čo beží po zemi, nie je myš ani potkan, to je prosím pekne chipmunk a oni tu pobehujú všade a sú extrémne zlatí. Celé centrum tohto mestečka je, že vysoká škola a v strede vidíte veľký parčík a je tam knižnica, je tam kostol, je tam všetko možné a vyzerá to úplne rovnako ako vo filmoch a je tam veľa ubytovacích zariadení, a.k.a. dorms a tak. Dotrepali sme sa dnu a zistili sme, že to nie je len taká knižnica a že tam musíme byť akože nejako prihlásené alebo čo, takže len takto. Sugar, oh honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you, honey, oh sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. I just can't believe the loveliness of loving you. I just can't believe it's true. I just can't believe the wonder. Dobrý ráno. Ideme na raňajky, na kopček zase, čo je úplne super, pretože nemusím stavať tak skôr ráno. Ďalšia vec. Z týchto tričiek mojich uniforiem boli 3, stali sa už len 2 nositeľné, pretože jedno je nevyprateľné očividne, tie pračky, ja nechápem, jak to funguje, ale taký fľak mi tam zostal obrovitánsky, že koniec. Príbeh ku fľaku je asi taký, že toho 3. júla, keď tu bolo 1000 ľudí, tak som chcela vybrať kuracie mäso z takého oteplovača, neviem, jak to mám preložiť po slovensky, ale proste dáte tam jedlo, ono to hreje, hej, alebo respektíve to necháva v tej teplote, akej to má byť. No a boli tie mäsa v takom v takej alobalovej nádobe a nešlo to vybrať tam mať, zase kosato, som bola nasratá a som to otiahla a som to pokrčila a všetka tá šťava z toho mäsa sa na mne vyliala horúca. Veľmi dobré. Mianka, výborne. Ďalšia vec, už mám návštevu Health Houseu, alebo v preklade Pretonka napríklad. Čau, tati. Zdravotnícky dom. Lebo som už včera večer cítila, že mi puchne oko a že ma bolelo, takže takto. Včera som si dizajnovala nové tetovanie. Na grafickom tablete som skoro ho vyrutila vonoblokom alebo seba, lebo normálne také som má nervy. Na prochádě.
like busy day after work? Yeah? Yeah. So, What are you doing? my youngest is a competitive gymnast. Yeah. So So a lot of times I have to bring her to practice, and her practices are anywhere between 3 to 4 hours long. But it's almost an hour away. It's 50 minutes away. Okay. So I stay there and watch. And Nice, I that's also sweet. clean the gym. Oh, okay. And then that pays for her tuition. Nice. Yeah, yeah. Really good. And then some of the other days, if we don't have it, I clean houses. That's my third job. Oh my God, you have a lot of jobs. Yeah, Why? yeah. Because I have 6 kids and I'm single and I have to make enough money to. That's crazy. Are you overwhelmed? Yeah. Oh yeah. No. I'm used to it. I know. Wow. It's been my life for so long. I don't know any better. I don't know if I would know what to do Yeah, I know this. It's if like I wasn't this busy. Yeah. Yeah. Takže že majú všetci plné zuby a takisto, že povedala, že dačo dávali na taniere a že povedala, že majú málo tanier, že potrebujú viacej a že kuchárka povedala, že tak choď po nich. Vidíte moju krásnu bežu?